Dobrý deň. Dobrý deň. Ako vám pomôžem? Viete čo, pani, rád by som si vyskúšal tento šumný spatáčik. Samozrejme, u nás v kamennej predajni si môžete všetko pozrieť a hneď aj vyskúšať. Pani, táto parádna vetička. To je skvelý kabátik. To také môžeme aj na mieste, na promenádu ísť. Pane, ale to je spacák, to sa ináč používa. Do toho si musíte ľahnúť. A ukážete mi, ako sa to robí. Samozrejme, u nás v kamennej predajni vám ukážeme, ako sa veci používajú. Ešte, že som v Artpeku. Si môžem všetko priamo na mieste vyskúšať. Dám si guľašik. Nech sa mi to aj pekne ohreje. Dobrý deň, pane, pomôžem vám nejako? Ticho, pani, nevyrušujte teraz. Zohrieva sa mi guľašik. Môžem vám trošku pomôcť? Jasné. Dobre, tak ja vám to trošku zjednoduším. A? Do variča potrebujete takúto kaťušu. Tu tam založíme. Na gulášik tu máme takýto perfektný ešus. Tak to si tu položíte a zohrievate. Je to lepšie? Ešte, že som prišiel do Artpeku. Ukázali mi, ako použiť spacák, ako si pripraviť jedlo v prírode. Slušne sa mi pozdravili, všimli si ma, pomohli mi a všetko som si mohol osobne chytiť a vyskúšať. Skvelá skúsenosť. Odporúčam aj vám.